Dobrý deň ľudia, moje meno je Jožko Mrkvička a dneska budeme natáčať Minecraft. Je to moja obľúbená hra, tak poďme na to. Napíšem si meno Jožko v Let's Play. Nezabudnite, že sa to píše s mäkkými. Dáme si kreatív, dáme si redstone a dáme si done. A dáme si vykrátiť world. Dobre, takže zatiaľ sa nám to kráti. Už sa nám to vykrátilo. Vyzeráme takto, sme pekní, áno. A dneska si postavíme dom, ktorý má názvom Cigán. Tento dom sa volá Cigán, lebo je čierny. Neviem, kto vymyslel tento názov, ale bol to určite nejaký cigán. Cigáni vymýšľajú takéto názvy len preto, aby boli populárni. Preto vymýšľajú názvy domov s názvami neviem. No to je jedno. Ja som si to tu trošku rozbil omylom, to nevadí. Ja si to rozbijeme na druhej strane. A tuto si postavíme takto, tuto máme chodbu. To bude viac veľká chodba, plná okien a dverí, ktorá bude veľmi, ale veľmi zaujímavá. Dobre. Takto to máme. Tuto budeme mať vchod. Bude to tu... No, bude to tu takto. A vlastne tuto všade bude podlaha a tuto bude stena. Takže si zoberieme vybavenia na stenu. Keďže sa to volá Cigána, je to čielne, tak si musíme zobrať čielne veci. Čiže si zoberiete čielnu vlnu a čielne sklo. Dobre, takže čielnou vlnou začnete tuto stavať, takto steny. Nie, ja som sa pomýlil, prepáčte. Musíme to teraz vyzmezikovať a čielnou vlnou budete robiť tuto pekne podlahu, dobre? Na stenu si zoberiete jeden materiál, ktorý je tiež čielny, ale není to vlna. Poviem vám vtip. Hra Minecraft. Dobre. Takže my si to tu takto pekne ohranicíme a postavíme si to tu. Takto. A strecha bude ľuzová. Dobre, teraz si zoberieme ten špeciálny materiál, ktorý potrebujeme na to, aby sme mali cielny dom. Takže to je takýto, volá sa to cian. Neviem, čo to je za druh, ale je to cielne a to my potrebujeme. Takže tuto si vždycky necháte otvor na okno, aby ste mali pekné okná urobené. Dáte si to tu takto, takto. A tuto to budete, že raz, dva, 3 a raz, 2, počkaj, to mi nevychádza. Raz, 2, 3, raz, 2, 3, toto je takto, áno, to je takto. Dobre, teraz mi to pekne vychádza všetko, ale tuto to bude trošku iné, tuto to bude trošku ťažšie. Tuto to musíte urobiť tak, aby ste mali takto takú peknú komnatku. Zoberte si čielne sklo a začnete ho takto dávať. Takto. Ako vidíte, to sklo sa vám pekne spojí, je to aj v starých verziách, netreba si nič sťahovať. Už je to od začiatku. Takže my vlastne si to tu takto pospájame a keďže je to cielne, tak by to malo byť všetko cielne. Tu som zabudol dať, na to nezabudnite, diváci. To je jedna z najhlavnejších častí. Dobre, takže tuto si tie stopy dáme do trojky a tuto ešte všetky stopy si dáme do trojky, aby sme ich mali 3 metre vysoké. Dáme si ich takto a potom tam dáme medzi toto sklo a spojíme to. Svrbima hlava. Dobre, keď chcete, môžete si pod sklo, aby ste ho nemali také škaredé pod tým sklom, môžete si tam dať, keď chcete tento materiál, ktorý používate na steny, alebo si tam môžete dať cielnú vlnu, ktorú sme použili na
na podlahu. Takže, keď už máte všetko do trojky, tak štvorkou to takto pekne zakončíte. Tuto to bude vyzerať takto, také tučnejšie. Pre tučnejších ľudí to môže byť lepšie, pre lepších ľudí to môže byť tučnejšie. No to je úplne jedno. Toto si dáme takto, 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 takto. Takto, no proste budete to takto spájať, dokým sa vám to neurobi celé. Tak, dobre. Tuto si to musíme, nemusíme, máme to dobre, nemáme to dobre. Tuto vlastne v tejto časti si to dáme takto, áno. Dobre, tuto to spájame ďalej. Už sme skoro pri konci, takže sa nebojte diváci, že by ste niečo zmeskali. Všetko hovorím, môžete si to pozrieť 2 razy, keby ste niečo zmeskali. Dobre, takže keď sme si to takto urobili, tak si zoberieme to sklo a pekne si to tuto zasklíme. Takto. Proste budete si to skliť až dokým to nebudete mať všetko. Tuto zasklujeme, tuto tiež. A tuto. Ako si môžete všimnúť, táto stavba pôsobí veľmi moderne, ale v takejto stavbe bývala ešte moja babička v roku 1993, keď sme boli starí a mladí. Takže my sa to tu takto budeme dávať, až dokým to nebudeme mať hotové. Poviem vám jeden príbeh. Keď bola moja babička malá, takéto domy sa vyrábali na Švédsku. A proste potom to zrušili. Dobre, ako sme hovorili, na strechu si zoberiete 2 odtieny. Takúto rúžovú a takúto rúžovú. Strechu si urobíte tak, že si toto celé urobíte takto. Nebudete si to robiť do žiadnych striešok ani nič, proste všetko to takto pekne rovno urobíme. Nebudeme vymýšľať. Na konci to dáme rúžové, aby to vyzeralo trošku in. Nebudeme to robiť out, aj keď vôbec neviem, čo to znamená, ale všetci to hovoria. Takže proste si to urobte tak, ako som povedal, alebo si to urobte ako chcete a nepozerajte sa, lebo vám tam popapuli. Dobre, takže my to tu takto vlastne, toto robíme furt. Počkaj, ja som zabudol. Takže tuto v tejto časti, takto si to dáte. Potiaľto. Čo som urobil? Debilinu. No dobre, tuto nastupuje táto druhá rúžová. Musíte tu mať 2 odtiene rúžové, lebo ináč to nevyzerá pekne. A pekne si to celé toto takto pospájate. Zabijete to. Tak. Doriti. Prepáčte, sa nadávam, tak ale naučili ma to doma, tak musím používať niekedy sem tam také pekné slová, že doleti, alebo blbec, alebo proste sú to skáde slova, ale ja ich používam, lebo ja som rebel. Keby ste si chceli so mnou niekedy zahrať, napíšte mi server, na ktorom by sme sa mohli stretnúť, môžeme si zahrať aj Team Fortress 2, alebo aj Team Fortress 3, ktoré som vymyslel ja osobne, a tak ďalej. Vlastne teraz, keď už to máme hotové, teraz si môžeme urobiť túto dve. Takže teraz si urobíte tak, že si dáte toto a vyberete si tuto v týchto dekoráciách tieto hociaké dve. Ja si dám železné, pretože toto je aj tak urobené na také železné. Vlastne dáme si sem tú stenu. A keď chcete dostať cez tieto železné dvere donútra, dáte si to takto. Aby to bolo ešte imidžovejšie a mohli ste si svietiť, zoberete si takéto veci, ono sa to volá že lampa a dáte si to tak. Takto a ono to bude vyzerať pekne. Bude to v takom staromodnom štýle, čo je veľmi dobré pre tento dom, lebo mi to nevychádza. Alebo sa na to môžete aj vyslať, to netreba. Dobre, vlastne tuto máme východ na terasu, ale zabudli sme si to urobiť. Takže, toto dáme sem, takto, to by sme mali.
A teraz si prosím pekne urobíme túto takýto niečo akoby komín. A odtiaľ pôjde dym. Biely dym, pekný biely. Takto. Úplne všade si ho môžete robiť, áno, bude to vyzerať pekne, všetko. Pekne, do leti. No aj do leti si to môžete napchať, mne to úplne jedno, kam si to dáte. Dobre. Takže teraz si pred domom postavíme záhradku. Záhradka by mala byť asi nejaká takáto. Do leti. A som to zase dosral. Záhradka bude takáto. Keď vám to nevidie, to nevadí. Nič sa nedeje. Nám tu začína zapadať slnko, čo ma vždycky dosť nastve. No nemám módy, takže ani hacky, takže neviem, ako to mám dať preč. No potom to nejak vyriešime. Takže záhradka môže byť v takýchto písmenkách. Takto si to pekne zaplňate. Je jedno, čím si to zaplníte, to je úplne jedno. A vždycky dodržujte tento odstup v podstate. Takto. Môžete si to dať aj tak. Takto, dobre. Dáte si to do letív, sú tam zombíci, no to je úplne jedno, pretože my stále vidíme, takže nám je to úplne jedno, pretože my nie sme villageri a my sa nebojíme. Dobre, a posledné písmenko. Dobre, takže posledné písmenko v našej záhrade, ktoré nesmie chýbať, bude toto. Dobre, toto je naša pekná záhradka, aj s našim domčekom. A teraz sa presunieme k zariaďovaniu interiéru. Jeden kamarát mi poradil, že tieto skrinky sa tam hodia a s týmito vlastne točkami sa úplne hodia do kuchyne. Takže kuchyňu, vidíte, mám tu netopierikov. Kuchyňu si zariadíte tak, že si tuto všade dáte pulty. Tuto sa môže dať napríklad tuto si dáte točky. Potom ja si ešte chcem zariadiť takú dvojitú kuchyňu, takú väčšiu kuchyňu. Vlastne bude to kuchyňa, v ktorej sa bude váriť aj opekať. Tuto si môžete dať skrinky, tuto si môžete urobiť vlastne niečo ako takú knižnicu. A kamarát má pravdu, naozaj to vyzerá dobre. Tuto si môžete dať ešte knižnicu, áno, všetko to vyzerá dobre. Že veľa sa to dá použiť ako lampy, to neviem. Môžeme to vyskúšať. Ale každopádne si dám tuto takto točky. Dobre. A teraz si ideme ešte trošku urobiť komín. Vlastne, jak máte toto, tak z tohto si môžete takto potiahnuť taký komínisko. Vôbec nič sa nestane, bude to vyzerať dobre, stále dobre. Vlastne, dáte si to tak. Dobre, toto si dáte tak. A keď chcete poriadny komín, tak proste z tohto materiálu, ktorý je veľmi vhodný na komín, tak si proste urobíte niečo ako také rúry až do zeme. Ja som sa zakoktal a toto je náš dom, môžete si ho pozrieť. Je krásny, je navrhnutý podľa všetkých ľudí, ktorí mi ho dávali. Je zariadený z modelného nábytku a vlastne teraz ideme donútra a vyskúšame, či funguje. No, už nám to tu niečo odskočilo. No, vyzerá to, že to funguje. Nie sa to pokazilo. Nie, môj domček.